Takže vítajte na dnešnom videi, v ktorom sa pokúšame Maťo a ja, vlastne ja, a dám ukázať vám celé naše jazdové prostredie, takže začíname a nebude to až také kruté. Takže poviem vám, jazdíme tam, už máme tam pár videí a teraz ideme tam, kde videa vôbec nemáme. Máte, choďte pomalšie, lebo tam vzadu na poli, ja držím mobil, takže tam dole na ihrisku väčšinou nebudeme teraz asi nepojeme jazdiť, lebo ideme ďalej. Potom, ako sa vrátime, tak vám to možno ukážeme. Tu, tadiaľ jazdíme. Tadiaľ hore vám ukážem, tadiaľ nejazdíme, ja idem dole. Takže tadiaľ, aj tadiaľ hore jazdíme. Všade proste. Aj tieto dva stromy sme veľmi dobre využili. Tam ďalej môžete vidieť takú bráničku, ale asi ju nebudete vidieť. Tam ďalej. Tam máme väčšinou štarty. Ďalej. Jazdíme tu. A teraz tu bude dobrý kopec a jazdíme tu strašne rýchlo na tomto kopci. Pána Boha. Máte, zastavím video, hej, a keď budeme dole, tak ukážem vám. Takže pokračujeme video. Už išli sme dole z kopca a práve prechádzame cez cestu. Ale ide. Kamión. Takže si neprejdeme. Auto. Keď prejdeme cez cestu, zase video pustíme. Teraz budeme asi dlho čakať. Video už ide. Sme za cestou. Ideme ďalej. Máte sa pokúšať skakať. Ale Maťo, pomalšie! A tak nepotrebovali pomalšie, ale Maťo, keď tam chce vzadu skákať, tak potrebuje video, samozrejme. Ideme na futbalové ihrisko. Alebo jak to budeme otáčať? Pôjdeme kolo šatny? Väčšinou tu, vždy keď idem, tu behajú sliepky. Teraz videli ste asi naše drift, tu nebehajú sliepky. No a tam sú oni. Ja som ho videl, ale neviem, či je na kamere. Tak ideme ešte raz na ten drift. No, tak počkáme Maťa tu. Zastavíme video, potom ho pustíme. Takže video som pustil. Čakáme na Maťov super drift. A teraz? Trošku prach. Začína pršať! Oh my god, začína pršať. Do ryti. Oh my god! Tam je ihrisko, tak zastavíme video a ukážeme vám potom ďalšie, lebo prší.